Zarobil som 70% na jednom byte a ukážem ti, ako môžeš aj ty. Ale ako? No, poďme sa na to pozrieť. V roku 2019 som kupoval svoj prvý investičný byt. Bol to taký menší 27-metrový byt tuto na Nivách a vtedy som ho kupoval za 95 000. Tento rok som robil znalecký posudok a vyšiel na 160 000 eur. Teraz to nehovorím preto, aby som sa chválil, ale skôr naopak. Chcem ťa posmeliť, aby si tak spravil aj ty. Nehnuteľnosti rastú v priemere o 6% ročne a aktuálne úrokové sadzby klesajú a čím nižšie úrokové sadzby, tak tým vyššie ceny nehnuteľnosti. Odporúčam ti preto kúpiť nehnuteľnosť, keď sú úrokové sadzby vyššie a ceny nehnuteľnosti nižšie ako naopak, keďže úrokovú sadzbu časom vieš znížiť, ale cenu, za ktorú si to kúpil, už neznížiš. A inak mimochodom, do zhodnotenia 70% som vôbec nerátal príjmy z prenájmu. V tom prípade by to bolo ešte oveľa vyššie. Rátal som iba čisto nárast hodnoty bytu. A preto čím skôr kúpiš, tak tým skôr sa budeš mať v budúcnosti lepšie a budeš mať napríklad zabezpečený dôchodok a potom sa svojmu maklerovi Jánovi poďakuješ. Pre lepšiu budúcnosť mi hoď follow.